Vitajte v Skalici, v slobodnom kráľovskom meste. Jeho história je dlhá a bohatá. Prvá spoľahlivá písomná zmienka o Skalici je už z roku 1217. Na pomerne malej rozlohe historického centra sa rozprestiera množstvo kultúrnych pamiatok. Jezuitský kostol svätého Františka Xaverského. Z jeho interiéru sa zachoval hlavný oltár so sochami svätého Petra a Pavla. Zachoval sa tiež oltárny obraz, ktorý bol v nedávnej dobe reštaurovaný. Patrí k najväčším na Slovensku. Základný kameň stavby bol položený v roku 1693. Kostol Najsvätejšej Trojice a kláštor Milosrdných bratov, vybudovaný v polovici 17. storočia, bol spočiatku osídlený karmelitánmi. Tých koncom 18. storočia vystriedali Milosrdní bratia. Neďaleko Potočnej ulice, na ktorej kostol a kláštor Milosrdných bratov stojí, sa nachádza evanjelický A.V. kostol. Jednoloďový klasicistický kostol s prvkami baroka. V roku 1938 bola k nemu pristavená veža s nápisom Pamiatke Komenského 1650. To je rok jeho pobytu v Skalici. Jedným z významných diel uznávaného architekta Dušana Jurkoviča je aj kultúrna a historická pamiatka z roku 1905 – Dom kultúry. Na hlavnom námestí v Skalici, námestí Slobody, je vybudovaný farský kostol svätého Michala Archaniela. Súčasťou kostola je sprístupnená gotická hranolová veža s neskoro renesančnou arkádovou ochodzou. Na vežu vedie 120 drevených schodov. Na okraji historického jadra sa nad mestom vypína najstaršia pamiatka v meste. Rotunda svätého Juraja pochádza z prelomu 12. a 13. storočia. Odtiaľto sa môžete pokochať prekrásnou panorámou slobodného kráľovského mesta. Neďaleko, iba cez cestu, sa nachádza klasicistická kalvária, ktorá bola vybudovaná na mieste pôvodného stredovekého hrádku s oválnym pôdorysom. Kaplnky s výjavmi z krížovej cesty sa nachádzajú okolo kamenného kríža so sochami svätej Márie a svätého Jána. Františkánsky kostol Senembolestnej Panny Márie a kláštor sa začali stavať v roku 1467. O pár rokov neskôr, v roku 1484, bol tento gotický kostol vysvetený. Po povýšení Skalice na slobodné kráľovské mesto sa začalo s budovaním mestských hradieb. Z vyše dvojkilometrového prstenca sa dodnes zachovalo niekoľko úsekov opevnenia v pôvodnej výške. Vzácnou technickou pamiatkou je komplex mestských ľadovní a pivníc. Tieto slúžili v minulosti na uchovávanie potravín. Bratia Pilárikovci prestavali vodný mlyn Skalice na nový, moderný trojposchodový mlyn na elektrický pohon. Mlyn bratov Pilárikových je ďalšou technickou pamiatkou s mimoriadne dobre zachovaným zariadením. Morový stĺp svätej Panny Márie, postavený podľa návrhu Giovanniho Dalio, dôstojne uzatvára predstavenie tých najdôležitejších pamiatok v slobodnom kráľovskom meste. Vitajte v Skalici. Takže už 12 rokov ďakujem Pánu Bohu a ľuďom, ktorí mi dali svoj hlas, že mi umožnili robiť túto na jednej strane náročnú a ťažkú, ale na druhej strane určite krásnu prácu. Pred 12 rokmi som sa stal primátorom ospalého vidieckého mestečka. Som rád, že za 12 rokov sme táto generácia z tohto mesta urobili dynamicky sa rozvíjajúce mesto, ktoré sa stalo prirodzeným centrom Záhoria. Ja osobne som veľmi hrdý na to, že sme si nielenže pripomínali odkaz našich predkov, ale tento odkaz našich predkov sme aj zveľaďovali a naozaj historické centrum Skalice je najzachovalejším stredovekým historickým centrom v rámci strednej Európy. Osobne mám veľkú radosť z toho, že sme vytvorili kompaktné mesto, že určitým spôsobom všetko tu má, dá sa povedať, svoju filozofiu, všetko jedna vec navezuje na druhú a vytvára sa v podstate tak priestor k tomu, aby turista, v podstate, ktorý sem príde, aby tu našiel všetko, čo potrebuje.
Ja som vždy hovoril, že veľkosť mesta nie je definovaná počtom obyvateľov, ale veľkosť mesta je daná tým, čo dokáže mesto svojmu občanovi a návštevníkovi ponúknuť, a som presvedčený, že Skalica sa radí medzi veľké mesta. Jednoznačne chcem povedať, že treba do tej Skalice prísť, nasiaknúť genius loci a atmosféru v podstate tohto mesta. Lebo naozaj to mesto nabíja ľudí, nielen občanov ako takých, ale aj tých návštevníkov pozitívnou energiou, a ja som veľmi rád, keď sa potom stretávam s pozitívnymi reakciami, kde si tu ľudia odpočinuli a boli hrdí na to, ako vyzerá v podstate mesto aj na Slovensku. Hovoria, že v podstate sme ako rakúske mesta, ale ja zase vždy hovorím, že ja mám taký pocit, že tie rakúske mesta sú ako Skalica. Čiže jednoznačne všetkých pozývam do Skalice, pretože lepšie jedenkrát vidieť ako stokrát počuť. Nadýchať sa tej nádhernej atmosféry, vlastne príď sa pozrieť a odpočinúť si do mesta, v ktorom som sa narodil, vyrástol som, vychoval svoje deti a chcem tu zostárnuť aj zomrieť. V mieste, kde harmónia prírody a aktívneho športu presakuje príchuťou poctivého vína, sa rozkladá Golf Resort Skalica. 18-diamkové ihrisko s priľahlými cvičnými plochami, vybudované v štýle ihrísk linksového typu, ktorý je tak silne zastúpený medzi najslávnejšími ihriskami v Británii a Írsku, je určite svojou premenlivosťou výzvou pre všetkých hráčov. Pokus o prekonanie svetového rekordu o najdlhší trdelník sa koná každoročne na Trdlofeste. V máji 2014 tu padol nový rekord maxi trdelníka. Bol dlhý 208 cm. Začiatkom mája sa v Skalici otvára nová plavebná sezóna na Baťovom kanáli. Asi už poslýkrát sa stretávame na odomknutí plavby na Baťovom kanále a podľa aj tejto účasti, ktorá tu je, ona určite je obklidnená aj krásnym počasím, ale môžeme konštatovať to, že naozaj Baťov kanál sa už stal prirodzenou súčasťou Skalice. Ja osobne som si nikdy nemyslel, že vodná turistika je takým obrovským fenoménom, a naozaj ako dieťa som sa tu kúpaval a som rád, že v podstate aj tá investícia, ktorú sme urobili, vlastne sme jediným prístavom na slovenskej strane v rámci Baťovho kanálu, že vlastne slúži zviditeľneniu mesta, a týmto v zásade oficiálne otváram plavebnú sezónu roku 2014. A ja ríkam veľmi vodáci, ahoj! Ahoj! Plavebná trasa Baťovho kanála začína slovenským prístavom v Skalici a končí českým prístavom v Otrokoviciach. Rozmanitosť Baťovho kanála potvrdzuje jeho cezhraničná poloha, ktorá spája slovensko-moravské kraje plné bohatej histórie, krásnej kultúry a folklóru. Skalica hostila spoločné rokovanie vlád Slovenskej a Českej republiky, cieľom ktorého bolo potvrdiť nadštandardnosť slovensko-českých vzťahov. Symbolicky tak nadviazali na historickú udalosť, ktorá sa v Skalici odohrala 6. novembra 1918. Vtedy prišli do Skalice štyria oficiálni predstavitelia dočasnej československej vlády, aby prevzali od maďarskej administratívy moc na Slovensku. Tento významný deň bol dňom skutočného vzniku spoločného štátu Slovákov a Čechov, samostatnej Československej republiky. Štátu, ktorý vznikol na území v prvej svetovej vojne porazenej a následne rozbitej habsburskej monarchie. Iba 7 kilometrov od Skalice sa na úpetí Bielých Karpát rozprestiera prímestská rekreačno-turistická oblasť Zlatnícka dolina. V letných mesiacoch je pre verejnosť otvorené veľké prírodné kúpalisko. Skalica myslí aj na priaznivcov skateboardingu, a to vo veľkom štýle. Tunajší skatepark patrí medzi najlepšie u nás.
je postavený na asfaltovej ploche a je konštruovaný tak, aby spĺňal podmienky pre organizovanie aj medzinárodných súťaží. Voľba športu je však na nás. A v Skalici sa obmedzovať pri výbere rozhodne nemusíte. Športová zóna sa nachádza v širšom centre mesta a predstavuje komplexný súbor športových areálov, poskytujúcich priestory pre aktívny pohyb a oddych. V rámci letného kultúrneho programu počas Artleta si pre vás Skalica pripravuje každoročne nemálo podujatí. Jedným z nich je aj remeselný jarmok. Nechýba tu hudba ani tanec, tiež remeselníci a ich výrobky. Na záver leta môžete navštíviť Skalické dni, festival tradícií, hudby a zábavy. Za jeho minulosť môžeme považovať oslavy, ktoré sa v meste konali už od roku 1372, kedy bola Skalica povýšená na slobodné kráľovské mesto. Príjemný dobrý deň vám želám, milé Skaličanky, Skaličania a samozrejme aj návštevníci Skalice. Je pre mňa cťou, že môžem tady vystúpiť a vás pozdraviť. Skalické dni vlastne sú v plnom prúde. Želám vám všetkým príjemný zbytok dňa, želám vám príjemný zbytok skalických dní. Teším sa spolu s vami to, že máme krásne počasie a želám si, aby sme v podstate boli všetci zdraví, šťastní, aby z našich blízkych sme mali len ale radosť a takto v pohode a spokojnosti sa stretávali aj v budúcnosti. Ďakujem. Skalica je okrem iného aj mestom vína. Hovorí sa, že víno odkrýva tajomstvá srdca. Kde je veľa vína, tam je veľa lásky. Vinohradníctvo bolo dlhé stáročia neoddeliteľnou súčasťou Skalice. Pravidelne na jeseň sa koná podujatie s názvom Deň otvorených búd, ktoré organizuje občianske združenie Vína cesta Záhorie. Vinohradníci pripravujú pre účastníkov vínnej cesty koštovky svojich produktov. Na zdravie v priestoroch búd a pivníc v Skalici. V jezuitskom kostole sa v decembri predstavujú členovia súboru historickej hudby a tanca Reminiscencie. Pre svojich priaznivcov pripravujú barokové Vianoce. Zaplnené auditorium kostola si má možnosť vypočuť niekoľko barokových skladieb. Predovšetkým však všetci môžu vidieť ukážky dobových tancov a kostýmov. Počas sezóny sa môžete ísť pozrieť na zimný štadión, kde hrá svoje zápasy hokejový klub HK 36 Skalica. Štadión tiež slúži aj na verejné korčuľovanie a tak svoje schopnosti môžete na ľade zdokonaľovať kedykoľvek počas sezóny. Tradičným zimným podujatím v Skalici býva medzinárodný cestný beh Skalica, Holíč a Hodonín. Aj! Thank you.
príchodom adventu je v Skalici neodmysliteľne spojená séria nedeľných koncertov. Ten prvý sa tu uskutočňuje v prvú adventnú nedeľu. Zaplnenému auditoriu sa predstavili členovia Mojzesovho kvarteta, komorného súboru mesta Skalica, s hosťami violistom Bálintom Kováčom a violončelistom Eugenom Prochácom. Poneseme plné kapse dom. Ježišku, poprosím ťa, rozsvieťme ten vianočný stromček. V prvú adventnú nedeľu sa v Skalici rozsvecuje monumentálny vianočný stromček na námestí Slobody. Devätnásty reprezentačný ples mesta Skalica slávnostne otvoril primátor so svojou manželkou, kde sa na tóny známeho Štrausovho valčíka postarali o prvý tanec večera. Ples pod názvom Cesta okolo sveta, ktorý sa v Dome kultúry konal 12. januára, odštartoval plesovú sezónu v Skalici. Okrem iných v programe vystúpila aj tanečná skupina Tropical. Ak sa už teraz neviete dočkať výletu do Skalice, nečudo. Na záver vám predstavíme zo pár tipov, kde sa ubytovať. Dovidenia v Skalici. Thank you.